Byť rušňovodičom bola kedysi výsada. Dnes pre ich nedostatok museli dokonca pozastaviť niektoré spoje. Pandémia túto situáciu ešte prehlbila. Láska k vlakom vraj vzniká ešte v detstve, a tak železničiari dúfajú, že aspoň u detí ju naštartujú. Dnes sa o to snažili vo Vrútkach. V minulom roku nemohlo dokončiť kurz rušňovodiča až 90 uchádzačov. Situácia je vážna. Úpadok pozorujú už dlhšie. V budúcich rokoch dojde ku generačnej obmene a my nebudeme mať zamestnancov a doprava začne kolabovať. Najhoršie je to vraj v okolí hlavného mesta a na juhu krajiny. Je problém s odbornými profesiami, ako je rušňovodič, strojmajster, vozmajster. Kde by sme zhruba potrebovali dokopy obsadiť ešte 200 miest. Tiež chýbajú kvalifikovaní ľudia na údržbu a opravu vozňov a vlakov. Zachrániť to môžu vraj len budúci študenti. Preto sa všetky stredné dopravné školy spojili. Prezentujú či už leteckú, železničnú, cestnú dopravu. A tak to má byť, ukázať tú krásu dopravy. Sú to srdciari a je to skôr pre nich poslaním. Čiže musíme zbudiť tých našich deťoch záujem, aby sa chceli venovať doprave. Deti si mohli priamo pozrieť nielen stroje, železničné modely či autobusy, ale aj si napríklad vyskúšať simulátor nárazu. Mladí ľudia chcú väčšinou hneď po škole veľa zarábať. Aj v tejto oblasti chcú železnice napredovať. Mám veľký záujem, aby sme dokázali zaplatiť kvalitných ľudí. Prvoradé je pracovné prostredie a mzdové ohodnotenie a taktiež prístup k zamestnancom, ktorý teraz momentálne vo firme nastavujeme. O výhodách štúdia v dopravných odboroch hovoria najmä maturanti. Ako zmaturujem, tak hneď nastupujem do roboty na pracovisko železnice. Máme vymoženosti ako prepravovať sa do školy aj zo školy. A myslím si, že sa na učíme dosť veľa zaujímavých vecí. Z Vrútok, Zuzana Lechanová, Televízia Markíza.